No, už to ide. Teraz to nabíjaš energiou a pomáha to? No, tak jasné. Tak musím to skúsiť aj ja. Čo potom budem cítiť? Do hlavy mi pôjde tak 220. To tebe neviem, čo sa bude robiť. Máš elektronky na tým. Už sa nabil? A vieš, ako sa cíti teraz dobre? Už si nabitý. No, cíti úplne taký. Ako by sa neviem tomu. Ako má najviac vitamínov, to by si mal vedieť. Neprekážam, ja pozerám, že koľko vitamínov do teba ide. No, že to na onom vidno, na videu. Že vitamíny ako idú, noka. Teraz ide, ale ozaj, teraz ide Dčka idú. Dčka idú. To sú spermie. Teraz idú Pčka, ako piča. Cítiš ich? Cítiš tú kundu? Úplne sa cítim taký nabitý. Baby, pozeraj, či nám nie. No tak, bodaj by nie, že sa nabíjame slnkom. No,